hej? Aha, no, a teraz v najbližšom preteku sú tieto segmenty len dva. Jeden kopec a jeden šprint, hej? Aha. No. Čiže je toho dačo menej. A ďalšia vec je taká, že napríklad keď sa idú okruhy, tak ten jeden istý segment sa ide, napríklad ďalšie kolo sa pôjde 6 krát, hej? Aha. Čiže pôjde sa šprint 6 krát a 6 krát sa bude rátať toto. Ale bacha, počíta sa 10 najrychlejších časov zo všetkých jazdcov preteku, okej? Okay? Čiže nie z kola, ale z toho preteku. Čiže tie najrychlejšie prejazdy segmentom sú kompletne z toho preteku. Čo to znamená, že keď si taký dobrý, že každé kolo si schopný dať rýchlejšie a rýchlejšie a rýchlejší čas a nikto na teba nemá, tak by si zozbieral prvých 6 pozícií a aj v tej tabulke, to nie je, že raz môže získať tie body, a tieto segmentové sú také, že môžeš ich získať viac. To znamená, že keby si bol fakt taký dobrý, že spravíš 6 krát najrychlejší šprint, tak berieš za prvých 6 miest body. Takže akože je to celkom, chápeš či nie? Chápem, ale čo je prakticky nereálne. Je to nereálne, to bol príklad, hej. Akože byť tam, vieš, keď sa tam každý snaží, to je zázrak, keď si tam... To je nejaký typ, ešte tam bol zo 3-4 krát v minulých kolách, ale... Ale ináč akože to je väčšie, že raz si tam nejakým zázrakom a dobre. Čiže ak nie si na špici, predu, vieš, že už ti to ujde, asi nejaké druhej skupine, tak je napríklad dobre si tieto segmenty ešte vybrať, hej, ak máš čoho. A skúsi nejaké body zazbierať tam. Uh-huh. Hej, čiže takto sa to akože, že môžeš to takticky vlastne riešiť. Že len skúsať, nejako vidíme, kde je ten segment. Však vieme, veď to sú tie oficiálne segmenty. Čo a sú, oni sú tam niekde, sú tam napísané, keď skážeš do toho segmentu, alebo ako to je? No nie, tá štartovacia čiara pre to segmentu je taká tá na zemi, tá napríklad keď je štri. Červená, aha. Áno, áno, to je proste, keď chádzaš do segmentu. Tak tam je štart a cieľ je na bannery. To je celý segment. Ja. Hej, tak, tak. On sa ráta celý segment, nie áno. Len to, že ho vyhrá. Áno, poď si taký ticho. Peťko, nedýchaj teraz. Ja počúvam. Janko, telefonuj. No, dobre, už som tu. Výborné, Peťo, vítaj, nazdar. Ahojte, čaute. Peťko, čauko, mal som telefón. Pohode. Dobre. A ty aj, Peťo, jazdíš, či som tak dobro vás pozrieť? Jazdí. Som tu už. Jazdíš? Hej, hej, výmodrom. Aha, dobro, tak vítaj. Môžeš túto Jankovi ešte povysvetlať, ak ti niečo napadne k tomu. Keď si tak počúval úplne. Ja už mám prombajk. Čože, gratulujem. No. Ale neviem, kedy získal. Ty neviem, ja som... Počúvaj, dneska reku, idem sa pozrieť, či už tam nemám tých 50 tisíc metrov. Prídem a že komplet. Hovorím, no dobre, na parádu. Tak reku, idem si ho prepnúť. Ani za bohatý mi to nešlo prepnúť, vieš? Lebo ja už som mal začať tú jazdu. Ťahám, ťahám. No. Kurva, ušiel mi modrý. Tak som válil za modrým o... o zlom dušu. No. No a čo počúvate, bicykle jaké? Toto, čo sme mali minule na ten závod, by to si nechal mečiť. Môžem si nechať trombajk. Môžem? Aha. Ešte ho nemám, ešte neviem. No tak, alebo máš tak chudaj. A jaké by je najrýchlejší? Červené. Na toho, čo chceš ísť. keby si mal disky, tak už sa dá o tom polemizovať, že čo? Ale keďže disky nemáš, tak asi ten trón bude najlepší. Čo myslíš ty, Peťo? Určite áno. Nechaj tróna. No, dobre. Tak si ho dneska aj prehodím. Idem sa tešiť. Ja mám trona. Ten tým medzi klapkami, on je v normálnych rámoch.
Áno, normálne to nájdeš už. Áno. Draží. Nemusíš ho kupovať, už by sa tam mal mať. Aha. To sa mu vyberať, nemusíš ho mať tie svoje, také divné. Ale je dosť rýchly, neboj. A dresy už nahoď, oranžový. Ja už mám tiež. Oranžový dres. Som si to dal, že niekto má nachystané na ligu a dobre. No, musím potom ešte zistiť tie race pasy, ako vám pošlom Janko, ešte jedna vec. Takto. Ty, keď sa zaregistruješ do jazdy, no, tak už si akože automaticky zarataný, že ideš, hej? Áno. Že proste už nikto namiesto teba nemôže ísť. Čiže keď ty ten race ja pas, čo budem, ti pošlom, ten link, ja budem rátať až úterek, keď budem doma z roboty. No, môžeš aj tak. Nie, no, si, či by sme tak rýchlo našli náhradu, ale môžeš, kľudne. No, by náhradu niečo, ale asi myslím, že... Pátka som už pozval. O pol osmej by som mal byť doma. O pol osmej? Však o siedmej sa ide. O siedmej sa ide? Áno. O siedmej, to by som mal byť doma. O pol osmej budem. O siedmej? No. To by som mal byť doma. Ale hej, tak ja o siedmej. Ty si to, Peťa, stíhal vždy, ty si šikovný. No, a keď nestíhal, tak to odjazdil v robote. Dal to trenažer. A tak čo by si tam robil ešte hodinu, vieš, zase? Potil sa. Hej. No, tak zvedavý, jaký to... No. A testy boli dobré, boli ste dneska niekto mimo o tom? Niekde? Ver považia tak? Tuto keď pozriem, vieš čo, no len tam možno, že bude suchá tá hlavná na biču, ale to tu u nás je soli na ceste, jak nadrbanej, mokré to je. No ja to možno, tak akože po tej hlavnej, vieš, na slnku čo bude, to by mohlo to byť možno, dobré. Budem... No ale dole späť hentade Kotešová a tadiaľ dole, lebo tuto to bude, vieš, hričové, tam nesvieti, to bude zaručené mokré. Môžeme sa potom... Bratové. Tak môžeme sa potom vrátiť, takže pôjdeme naspäť tak a cez hrabov prebehneme zase na biču a... No. Takže naspäť po tej strane zase. No. Ešte, lebo tam býva mokro, to je pravda. Tam to aj steká, ešte to v tieni. No. Tam to by aj namrznuté veľakrát. To je dobrý nápad, no. No, dobre. Uvidím zajtra, aj to bude. Vieš, ako treba tie fondo dávať, no? No. Vieš, aký bude január, či zase neprídu snehy. No, tak to. A nie, má byť teraz celkom solidne. No, veď, ale v týždni čo môžem, vieš? No, však v týždni neurobíš nič. A to by som si kvôli nejaké blbé stovoké vonku v januári dovolenku ani nebral, vieš? No, už asi tak. To sa už keď je február, marec, že už je tak krajšie, vieš, že skôr vypadne z roboty a tak. A to tedy zmysel dáva, ale ináč. A Peťkovi, ako pracujete? Hej, makáme, jasno. Naredávame, na tvrdo. Hávate. Áno. Peľávame. Ostup už. Hej. Lebo aj, máte hovoril, že v tom Mikuláši tá predajna, že nič moc. A to začasú tiež, nemôžu to jednúť tak rýchlo. No však to, že, no lyže už prestal predávať. Vážne? No však je len hento, čo tam má také do predaje, lebo to bolo tvoje ohovne, vieš, s tými lyžami. No, sranda. A tak je pravda, že kde to predávaš? Takže napríklad ten Intersport, čo mi aj čo aj Lukas spomínal, že no. Sice Intersport v čom to je, no v Liptovskom, že je iný majiteľ, ako oni rie, ako oni robia. Áno, áno, áno. Ale že ten sortiment je úplne iný tam, že proste tak vidíš. A príde, že tam z iných vecí proste mŕtve. Áno, áno, lyžiarské veci, lebo tam sa nevieš ako lyžiarské centrum Mikuláš. Áno, áno, jasne, tam ten sortiment skôr predáš. No. Oni majú, vieš, ako tí predajne má veľa firiem, každá si predsadzuje tú svoju značku, že čo kde ide, že alebo aj v Trenčíne v Laugu je a tiež predávajú úplne iné veci, ako má tento firmu.
A vy, Peťo, máte tiež lyže? Nie, nie, my iba bicykle, striktne. Hej, hej, hej. Takže vlastne on takýto letný sortiment celý čas, hej? Respektive ten jarno-jesenný letný, presezónny. Ono, ťažko, vieš, akože nejaké bežecké topánky, tenisky, ale nič viac. No, z toho biznis nespravíš, ak to je vidíš, ako Maťo, tiež. No. Proste, čo? To len, aby tam bolo, aby tam čosi bolo na doplnenie, no. Aby bol výber. No. Oni tým lyžám sa venovali, lebo starý začínal tí lyže bicykle, tuším, až potom pridali. Oni najprv predávali iba lyže. No ale už to odstupom času vieš, že toho fuhafo, vieš, a každý po cene ide a henty Intersporty a Sporty si má, toto oni si nechávajú vyrábať lyže, vieš. Počkaj, keby oni on to učas... Oni si nechávajú vyrábať typ lyži, ktorý je o stovku lacnejší. Samozrejme, není tam toho kompozitu toľko, ale je tam napísaný. No a tí normálne lyže sú o stovku drahšie a jednoducho im nedokážeš konkurovať. Oni si to nechávajú vyrábať. Ale keď ešte hralo, že oni tam veľakrát berú z výpredajov, vieš, veľko obchodných, že oni ešte za dobrú cenu kúpia, tak si vedia dovoliť, proste stlačiť tú cenu nižšie, vieš, pri to veľkom odbere, tam máš proste nejaké privilegia, čo? Maťo, je drobec, vieš, keď tie... No, však aj to povedať, Maťo, že to keď idú nakupovať, že takto normálne na palety sa tí lyže kúpujú, vieš, no a keď on kúpi kurva palety na akých elánov, tak by ich predával 5 rokov. No, veď to. Tak tiež to už upúšťajú. Ešte chcel sa venovať tomu skialku, mal takú víziu, že ten skialk, keď videli, ako to má henten v tom v tých vrútkach, ale potom odpustil, lebo prišla zima, že nebolo snehu a vybavené, žiadny skialk sa nepredá. No. Potom prišla táto korona do toho ešte, no to úplne hotovo. No minulý rok sa dalo vlastne, keď ti práve COVID prišiel, tak paradoxne vtedy tie lyže išli, však to mi aj ľubovi také tu nebol vydrať. Lenže bol sneh, ale normálne lyže si nepredal. Normálne nie, len skiapí si, no, len skiapí, no. To počúvaj ma, to je ale aj vidieť, jak ty skiapí, to prišiel, som prišiel na tú kubinku, ty koko, to išiel hore, jak z kostola. Hej, hej, hej. Áno, áno, tu v podstate pribudlo, a to nie len, že... Ľudia začali a vidíš, že proste keď sa tie strediska otvoria, neverím tomu, že všetko tí skiapiny sú akože neočkovaní. Skôr si myslím, že proste, no, ľudí to chytilo, vieš, je to aj nejaký pohyb ďalší, nie je to spúšťanie sa z kopca, takže dosť tých ľudí vlastne na tom skiapie aj zostalo. Také to žiť sa. Takíto ľudia, čo chodia behávať a jazdia ako my na bicykli, tak si chceš držať nejaký šport, vieš, čo ti podporuje to VO2 max a tú vytrvalosť, tak na to je ten skiap, akože vynikajú. Áno, akože, že lyžovanie mám rada ja, také normálne, sedačkové. No. Respektive lekové, ale nie je to akože šport, ktorý by ma držal nejaký fyzický, ano. Ten kardiovaskulár silu, hej, ale kardiovaskulár taký nespravíš. No. Počúvaj, ale nohy ma pálili, jak hovada, týbo. No tak keď nie, si neviem. Ja som chodil jak handra. Lenže, Janko, ten starší, ty vole, tak ja už som mal čo problém s ním dole ísť. Ale je práve sako, neboj, ktorý by si dal. Jako keď sem, akože pustil som ho, keď som dal taký obráz, že som ho tu pustil na plné gule, no tak som ušiel, vieš, som ťažší. Vidíš, že je to tu. Ale zas to udržať až dole, tak ano, to akože, on valil ty kokos prede, no išiel jak v hlavu, ja som kúkal, hovorím, ty chlapče, ešte pred dvomi rokmi si mi tu vymrčával, a teraz ty vole. Ale ho to baví strašne, ježiš, ty sa tak teší, aké mi poviem, že ideme lyžovať. Vieš, tak preto idem, som šťastný a hovado. Hej, a však dobre, to je pekné. Môžu kde si ísť. Vieš, vypadneš aj ty, aj pre teba to je dobre. A. Aj decka sú spokojné, čo viac si môžeš želať. A. Však ja som rád, že ich baví, že vedia. Vieš. Peťko, a ty čo a lyže? Negatívny vzťah? Ako? Vieš, čo ty a lyže, že negatívny vzťah? Vieš čo, ja tam mám asi nejaké komy ešte porobené. Nejaké PRK na skialpoch, tak neviem. Ale? Ešte. Pozri, ho tu z veľký skialpidista a nič. Mojich armádnych čias, keď som ešte slúžil. Ale tedy som nebol na skialpoch. Nejaké preteky. Ako lyžovačka v pohode, to zvládam. Ale nemám lyže už momentálne.
odkedy som bol v Rakúsku na lyžovačke, vrátil som sa, tak som to predal. To sa vyhodnú, či čo? Som povedal, že ako na Slovensku nezaplatím ani euro. No to je ako šialenec. Počúvaj, to je druhá vec. To musíš ísť do Rakúska, do Talianska, musíš ísť až na konci sezóny. Lebo keď pôjdeš na začiatku, to si tak znechutíš, že to tam už ani nepôjdeš ten. A že veľa pre sezóny mali dobre, nie? Mákové 16 euro za no. 4 hodiny, či koľko? 20 euro celodenka. Čo si blázon? No čo si ty? Na one na roháčoch 33 celodenka. No. Piču, nie, či na 4 hodiny. Ešte, ale to bolo tie ceníky celkovo, to je... A zober tam Pejde. Rodinu celú. No, no, čo si? A počkaj stovku. Ja dám stovku, 82 eur som platil. Ale len dva detské, jeden dospelý a jeden maskial. A za jeden zrižovania, toto, čo no? si? Ale vieš čo, chcem ísť na Ukrajinu pozrieť. Tam celodenný 24 eur. Na Urale? 15. Nie, tuto na Užhorode. To je 50 km za hranicami. Aha. Vieš, aj ubytko, že lacné. 4 sedačky sú tam, 3,5 km zjazdovka. To stačí? No. Pohodička. No však, ale uvidím, čo to bude, vieš. No, tiež pravda. Čítal som recenzie, tak akože dobre, no ale musím ísť najprv vyskúšať. Janko, čo ideme na tú jar do Chorvátska, či ako? No ja ti neviem povedať. Heh, ťažkú otázku som ti dal, čo? No. Počúvaj, na Veľkú noc, že by sme to dali. Na Veľkú noc chodím, ak sa bude na to pôjdem na Prváče, to máme Chatovicu. Ja. A sviatky sú ako teraz? Tam 1.8. Maj. Ja to tu neviem povedať. Pozrieme, môžeme, ja by som išiel. No tak akože, vieš, ja nevrám, že pôjdeme, lebo nie ešte bude, ale či aspoň, že by sme dali nejaký predbežný záujem, vieš, tak by som. No, no, aby som sa prihlásil asi. No však ty si organizátor, jak prihlásil? Ty si domáci tam. Prihlásiť sa môžem ja? No vieš, ako sme, vtedy sme chceli ísť. No, Lukáš to už môže ísť tak do Keľu, nie no. do Chorvátska. No. No na ten maj uvidím, aké bude počko, lebo my chodievame až ten jún. A to chodíš na dovolenku už normálne, nie? V júni, v júli chodím, 1. júlo. Aj. Ale ten maj by sme mohli. Tak mne to vykáme si už dobre, tam už bude teplo, vieš? Maj to už sa bude nejaká chvíľa. No. Čak kúpať sa zrovna nemusíme. Ale ono sa dá. Dá si kryokomoru v mori, keď bude chcieť, no. No, sme chudievali vždycky polnem po etape namočiť nohy, vieš, pohaľca. Počuť, ti to dobre urobiť, také studené na tých svalých týchto. Áno, áno, potom Maťo nevie, nemu rady, nechať ťa odrobiť a odstrňuje. No, no. No dobre, ja len, že či by bolo to zaujím, vieš, však nechaj si to kudy možno v hlave. Mne to len tak napadlo, že však... Čo? A dúfam, že Šamorín jasná, že ako... Janko? No? Že ideme? Šamorín jasná... No ideme, nie? Či ako? Uva, čo ja viem, mne už sa nechce akože. Ale nevyprávaj, chce sa ti. Počúvaj, však tento rok je hlasená najvyššia účasť. Od nás. Teraz? No ja sa aj Polevník ide. Kto? Však aj Polevník ide. Aj Vlado z Lukášom by mal ísť. Vieš, to bude nás veľa. Kokos. Tak to my budeme... Nebude rozpíšťaný ako Milan. Budeme len Kubitovci. No však samozrejme, nebude rozpíšťaný ako Milan. Á, to už som vyšiel. Á, však to je dobrá akcia, pekná. Rozbije sa hore, Donovaný hore. Jasno, aký bude dobré. Počúvaj, keď si spomeniem na tí Donovali, jak som to išiel. Vidíš, je čo vylepšovať. No, ale nechápal som toho Milána, ty vole. Čože si nechal tak vzadu? No. To mi nešlo do hlavy. Tak nešlo mu, no. Nešlo. Kurva, ale ja som si mal tam jebnúť ten deň.
Marika, teraz útorok, v ktorom budeš vidieť? Útorok, teraz? A jasne. Takú formu, že ak som mal minulý rok, asi neviem, či budem. Ale počkaj, však teraz nemusíš mať formu, že musíš pizzu ťahať. Teraz máš printy dávať, už si to mal trénovať. 1000 pascov vatu, na 10 sekúnd a tak. Kde? Ale neboj, to len teraz hovoríš také fú, ale uvidíš, ako chodíš. Čak, Peťo. To som také zlovo reči. Krotké očakávania na nás. Že si v tom intime strašný princ Bala, doboha, čo tu ten začne vyprávať? Ty voľmi domány. To je sranda, to je jak ten Chuck Norris, čo hodil ten salami do DVD prehrávača a prehrávalo mu celú zabíjačku. Počkaj, keď to nevidie, ja vás ešte sprdiem, to ešte budeš vidieť. A nie, tak musíš mať očakávania, musíš mať proste cieľe. Cieľe play-off, ale to sa uvidí popri kolách. Vieš, sme išli z malú dušičku do tých oných časoviek a tú prvú, aký sme urobili výsledok. A sme tam išli úplne, že však niekde na konci skončili. Počúvaj, by si neveril, tuto Peťo s tými čekmi. Peťo urobil polku časovky a koľko sme to tým skončili? 4. 5. Tak nejako, no, tá časovka nám vyšla. No, počia to akože, ja som to tam len akože nejako kočiroval, Peťo to odšlapal, chlapci trikrát postriedali a boli sme tam. No, Peťo to odšlapal, ja som to kočiroval. Tak musí byť, vieš, to je tá prírodná deľová práca, nie každý musí makať. No. Ty si robotník, ty makáš a ja som manažer, ja len kýdam. No. A to kedy, to teraz, jak ste boli na tom zrele? Hej, na tom. Lebo tam je trošku rozdiel v tom, že nemáš tých gačkarov, vieš? A to je ešte jednu vec, že nevedia jazdiť tie časovky, tie ľudia. Aha. Proto si idú jedno viac, vieš, tú špicu idú rovnako všetci. Aha. A to je problém, že oni proste nemajú, že by niekto tú špicu vyslovene ťahal a tlačil. Áno. Takže na tom sa dá akože hodne získať, že keď máš proste tie typy ako túto Peťo a ty, na špici proste odrobíte, tak... Počuj, Peťa, už si skúšal ten software, išlo ty to? Akurát to mám pustené, ide to, hej. Toto, ja som to nepozeral video na inštruktáž, že tomu vám sa vyšiť. Vypil som ten konfigurátor, ale zatiaľ neviem, ako to pustiť, či čo. Tam, mi to nepísal. Ľavý dolný roh, máš menu. Tam je taká šípka. To stlačíš. Počkaj. Ja sa to zatiaľ zapnem, takto. Máš tam svoje nejaké FTPčko, máš tam zapnem. Čo som tam vypísal zatiaľ, počkaj, okay, ešte sa mi to spúšťa. Máš ešte čas, ja si kontrolujem tú situáciu, či mi to neuteká. Čo som to pustil, či nie? Dobre, už sa to púšťa. Len aby si videl tabuľku. No, ja si na druhú obrazovku sem, ku sebe, no, vidím. OK. No. Ľavý dolný roh je menu. Áno. Vedľa neho je šípka dole. No, však tu stlačam, ale nič nevidím. Musíš ju dobre trápiť. Aha, a štart. Štart, jo. Tiež som to pochopil až na druhý krát. Aha, no dobre. Výborne. No a po 20 minútach ti naskúčia 20 minútové FTP a vata na kilo. Hej. A čo to máte? Aplikácia, aby si neprešiel hovaty. To ti potom pošlom linku na to asi. Ale tebe to nepomôže, ty nesie na počítači. A nevadí, budeme sa radiť podľa Peťa. A dobre, to je pekné. Ináš... V tom Bčku to nebude také ostré, ako teraz ideš s Ačkármi, tak to nemá šancu. To prešvihneš. Kde? S Bčkármi to nebude také ostré. Hej, akože v bodovačke určite nie. No. Bodovačka nikdy nebola taká, že sa išla až taká podlaha. No čo sme išli teraz ten kryťaľ na poschodí, tak to ti poviem, to bolo šialenstvo. Čak som skoro zemrel. No či až včera, čo sme boli ten pretek, to bolo to isté. Zase išli všetky skupiny dokopy, ja som sa to chystal dopredu. Kokos, ale po 10 minútach som bol úplne hotový. Tam keď to trošku zrychlilo, to bolo hrozné.
To som už ešte uvisliť, proste cez 300 furt za to, ja už som bol dead, vyšľahaný z toho. Ale kopec som bol aj tak dobre, som bol spokojný. Keď som šiel tedy sávy, bol 318, teraz 342 W, takže dobre. Je to na dobrej ceste. Tak verím, že ak bude treba, tam nejakých 350 ešte vykúrim. No, v tom Bčku by si teraz potiahol viac, určite. O, vidím, ako rýchlo sa pôjde, len vieš, zase jedné bude, že budú tam tie šprinty. To bude úplne iné. Uvidíme. V každom prípade platí jedna vec. Janči, a toto si pamätaj, na prvý pretek. Neboj sa niečo vyskúšať, neboj sa ísť do tých šprintov. Lepšie je radšej vyskúšať a nič nezískať, ako to ani neskúsiť. A potom na konci plakať na tých, že som ho uskúsiť, vieš. Akurát bacha ten štvrtý šprint, ten už potom pôjde, za tým štvrtým šprintom ide hneď kom. Tam je ďalšie štvrtý, tam je otázka, uvidíš, ako budeš, vieš, podľa toho. No, ako by na teba, že pôjdeš, že si za kilometr, že sa dokážeš vydýchať, tak nemusíš ho, tam môžeš ho ísť ešte, ale no, presne. Mne to ide dlhodobo. Tak možno sa oplatí potom, lebo ten je len za 10 bodov, hej, tam zase až tak veľa nemôžeš získať. Najvýhodnejší, úplne mega najvýhodnejší je druhý. Ten proste tam môžeš narúbať bodov 30. Ale na tom jednom šprinte. Takže tam sa akože fakt doplatí do toho ísť. No a ten tretí je tak tesne, to je v tom parku, to je ako aj ten prvý, to sa ide to isté. Čiže za mňa sa akože úplne najzaujímavejší asi ten prvý, druhý. Lebo tam máš relatívne ako nejaký ten čas, hej, že vydýchnuť. A teoreticky, keby si tie dva dal, to by možno aj stačilo. Tak uvidíme, ako bude. A ako budeš. Mal by si si to ešte prejsť potom asi, tú trasu. Ja asi môžem prechodiť koľko chcem. Nie, to je mňa, ja to nič neviem, bo vidím. Zás budem musieť inštrukcie dávať, ach, to je zle. Uvidíme, Janko, uvidíme, ako bude. Tam neviem, že ako by vyzerať, ale akože tie šprinty boli dosť kruté. To bolo akože morda riadna, to sa tam chodilo iné tempo do toho. A práve preto by ti to mohlo vyhovať, lebo že ono sa ide vysoké tempo a z toho treba ešte proste tačo potlačiť, nejaké vaty naviac, ale ešte tie ľudia sú schopní niečo zozbierať. Takže ty keď budeš vlastne vpredu, to tempo sa navýši, už tak pol kilometra pred tým šprintom, tak ak vytlačíš, tak vlastne niečo z toho môžeme mať, ne? No uvidíme, vyprávať si môžeme teraz, čo chceme. Hej, uvidíme. Uvidí sa realita, že aká bude tá skupina silná, vieš. To je tiež pravda, neviem ešte, vidíš, musím pozrieť, či už som nerozostoval náhodou. No dobré je celkom to tabulka, dobré to je. Tam to vlastne rátaj minútový, 5 minútový, 20 minútový priemer všetky, hej? Ne, môžeš si nastaviť, aký chceš. Chce, hej, hej, vlastne. Myslel skôr ten 20 minútový, vieš, že potrebuješ tam tie krátke. No. Ten 20 ti stačí z toho vlastne, vieš, to sa vyrátať, že ako si išiel. Takže. Úplne v pohode. No. Keď dáš tých 90%, vieš, super chvôdičke, hej? Respektive, keď dáš tých 95%, neviem, máš tam tie, keď dáš proste 4 na 20, na 20 minút, tak si v pohode. Keď klikneš pravým do tej tabulky, tak môžeš dať 30 minútový, 60 minútový, 90 minútový. Jo, to sa meníš, aha. Úplne v pohode. Dobre. A zruši tie ostatné. Aj. Dobre. No vlastne transparent tam tá prehľadá ona, že? Tá tabulka. Môžeš dať aj farbu si. Ak chceš netransparentnú, tak dáš farbu pod klad. Ani nie. A do streamu to dávať teda nebudem.
Akurát, že keď dáš, dajme tomu, hodinový, tak ty naskočí až po hodine. Skôrne. No však jasne, no. Aj tak je to dobre, toto mi stačí. Keďže aj viac viem aj, čo som išiel. Či keď to pustím. No to je pohode, vieš, to zapnú vlastne skôr. Keď sa pred tým konci to už pustíš. A keď začneš šlapať, tak vieš, na čom si. A to skôr u vás hrozí, hej, u mňa je to len akože skôr taká informačná hodnota, že či sa moc slákam, alebo mi to ide biedne. No zase by na to moc neštval, ako sa poznám. Ja bym to nebral do psychiky. A teraz na tej lige to asi nebudem nejako sledovať, vieš, proste tam ideš bomby. Nebudem prestávať, keď... Je to ťažko, no. Ale nemal by si, ako vravíš, ten pretek hromadný... Keď tam nebudeš... No. Jasné. Takže ideš tam to záčkármi, tak ideš 20 minút bomby. Tak ti to urobí ten priemer hore. Tak to sme išli 5 W, ty kokos. No ako vravil si 4, už je 5. No s nimi sa išlo, tam bolo 5. Občas. Občas, občas. Nehovorí, že furt hodinu v kuse, ale... Mne sa páči tá tvoja skromnosť, vždy radšej pôjdeš tú hornú hodnotu a tie tú spodnú. Čo ťa bude mohorúvať centami? Ale hej, ešte sa akože riadne čupol, to bol brutál. Ja som fakt zvedavý, že či ten kopec bude taký, že to prejde nejaká veľká skupina dokopy, alebo sa to trhne. A budú to riadne šupo, no určite. Musím je bodovať, Peťo, ak ten clickbait. Ty zozbírali 3/4 bodov a všetkého a vybavené. Ne. To mali dobre postavené na skladané. No. Koko, všetko vybrali. Myslím, že jeden pretek im ušiel. Ale tam mali nejaký problém. Asi časovka. Neviem už. Časovku aj takú horšiu sa mi zdá oni. Tak ale aj Češi išli dobre, ako pilky. Áno. Keď preto si robím tak trošku ilúzie, že možno to nebude také zlo. Ten David Santroni, ten bol akože, koľko som tam furt zbieral. Som tam furt sa motal vpredu s tebou. Sprintera mali dobrého. Ja aj Karla, no ja si ten zbieral body. Tiež pod miliardným. Ale počúva, akože on je fakt dobrý sprinter aj na táčku by bol pre v pohode. To, čo tam on vytlačí za vatý kokos, to je brutál. Takže nie, že chvíľu, on aj tie dlhé šprinty proste dokáže ísť tie vatý neskutočne. Kokos, to tu bije. A jebo, aj my máme šprinterov. A však ty si pekne nejaké bude z tých šprintov zozbieral predtým, ne? Ja som mal jeden pretek celkovom som bol. A mi hodilo dosť bodu. To máš testu, hej, na segmente. No. No vidíš, aký si ty šprinter. 12. som bol asi v tej druhej desiatke som bol asi dvakrát. Potom nejaké body. A ty by si v tom kopci podľa mňa mohol byť dobrý, ne? Neviem, uvidíme, no. Keď aj deň, aký máš, to je. Jasne, ale že mi sa tak akože pozval, čo si hral, že radšej na to celkové ísť. Hej, radšej. Tak nemusíme sa všetci, no. No, ja sa
musím sa udržať tých šprinterov. No. A musím sa udržať tých členov skupiny. A tak, ale ja akože nemusí byť úplne na špici, no, len na vysiel predu. Presne. Je to nejako nadbíjať zase pre toho modrého. Janko, ty si kde? No, ja som asi tuto vpredu v takej skupine aj s Peťom. Už si bol za to otočko, či nie? Počkaj. Nie, teraz idem, teraz do nej vchádzam. A chcete ísť tak akože popredu viacej, či nie? Nie, šlo sa tak samo. Ja len sa pýtam, či chcete ísť, lebo však ja som tu kusok zálamy, vieš? Tak ja som teraz vedľa teba, na ľavu. No, tak vidím, že tam Jessica, ty. Nie, však ja idem tam normálne. Ja som si trošku zvýšil kadenciu, aby som točil, vieš? Tak možno, že ma to posunulo dopredu. Lebo chodím malú kadenciu, vieš, no a do toho závodu potrebuješ točiť. Vieš? Keď sa pozrieš tie ľahké chrty, ktorí sú, no. A ty chodí akože práve, že strašne ťažké kadencie niekedy. Tak keď si pozrieš ten Premier League, tak oni tam normálne točia také akože 70, 60, také. Uh-huh. A proste zo stojky, na silu, všetko. A tiež to nechápem, ako to dávajú. Ja by som bol zákon hotový. Tak ale zase on pretáča, vieš, svoje kilo. Veď to je pravda, no. A zase aj tých 300 W, keď tam tlačia, 350. No dobre, on nejaké tlačím. Keď ja potrebujem tlačiť tých 400, 450 ešte, to bude horšie. Koľko ti tam ukazuje teda z tých 95%? Čo myslíš, kde 95? V tej tabuľke. 20 minút. No, mám tam minútu 5 a 20 ešte mi ukáže zatiaľ len AP 178. Aha. Ale nemám mi ešte AP Max. Aha. Mám tam mal celkovatý, očividne. Ja si myslím, že už ti tam naskočilo 20 minút, že to prerátalo. 13.53 mám zatiaľ timer. OK. Takže za, keď bude tu 14-6 minút, tak nejakých 52, keď bude to vychádza. Jediné, čo mi tam chýba, sú tepy a kadencia. Nie tepy, no. kadencia mi chýba. Hej? To by som tam chcel vidieť. Napíš na podporu. Jo. Čo to zaprčuje, Matej? Čo to ide dozadu? Už sa chodím na podľa dozadu. Tak ty ideš tých 50.
čoho? Dívaj sa, čo Slovákov tu je. 5 metrov. Doleša. Ide, no. Však už mám 40. Prečo, ja sa vám pýtam, že koľko máš na pani? 40 mám, však koľko vy pôjdete? Neviem, zatiaľ idem. 31 mám 6. Ja chcete mi 50 a ja mám 60. Uvidím, neviem. Ak sa bude chcieť po tej hodinke. Asi rád, že už keď som sa obliekol, čo mi tak hodina krátko. Akože obdiem ľudí, ktorí sú ochotní sa obliec na pol hodinu. Ja chápem, že niekedy nie je to skriatý času. No, ale... to ja nepôjdem, ja na pol hodinu nepôjdem. Ani ja by som asi nešiel. To mne to radšej minimálne... Radšej budem už za tri televízore. Ja to urobím nejak kompresačne radšej, ale akože keby som fakt nemal čas, tak tiež aspoň v lete, ešte v lete, keď tú hodinu vieš, že... To rýchlo obečíš, o tom čo dáš dres, gati a ideš, hej? Ale keď sa musím, ja neviem, ako naobliekať, teraz to je zimy a podobne, no to by som nešiel. Pod hodinu a po dve už. Po hodinu fakt, to, keď si vezmem ten čas, koľko tomu venujem. To ako by si to... mali zahrať fotbal na 10 minút. No. Peťko, ty čo? Asi ty máš aký na to názor? Tak, hodinka. Ale čo vidieš, keď je šupel, stačí pol hodinka. No dobré, ale ten šupel idem pol hodinu a ešte musím trošku ako sa rozhýbať predtým. A potom sa musím ešte trošku akože ukludniť. Takže tá hodinka minimálne mi to dá. To je ako ozaj, keď ide šufle, keď ide šufle, tak tých 40 minút to je maximum. Ale hej, za tú hodinu sa hodina sú stačí. Ale potom zas vytočiť 10-15 minút, keď sa za tým vytočíš, tak to je také, také parádne. Ja si rozmýšľam, že pojazdím potom viac a ja trošku na tempo nech budem. Zase, treba mi to. Tak to tak, ujdem mu niekedy, prištieram zase. Také štvrtky, piatky, asi piatky skôr. Ja, či ty si čistý, jak Peťo Sagan. Prečo? No, on čistý nechodí prejsť, aj mu je jedno, však okruh, a nejaký je, ale... Oprve viesto by sa bieží. Aspoň takto by bolo za mladí. Čo tam bude na to nazierať, keď tomu hovno rozumiem? Ja zase musím mať dobrú prípravu. Ale kopec si pamätáš, nie? Z toho. To ten vyjebaný z kruhovinku tam? Áno. Presne. Tak to sa ti tak páčilo. To kodusme hore, dávaj. Ale tak 3 minútky. Ono je také dve časti, mal asi najskôr sú tie rovinky po strechách s tými krátkými a potom je tá ťahla taká tá dlhá. Už na záver, tých 4-5% a potom je tam to esičko, veľa dopre a už tu prejdeš. Potom ešte dlhá rovina a zjazd dole. Podľa mňa úplne najhoršia je tá rovina, keď sa to zalomí a teraz to musíš buď dolepiť, ale proste aby to nezdrhlo. Tak Peťo, dve šlapnúte tam treba dať. Tam budú bomby, lebo kom je bodovaný, takže tam sa pôjdu šufle. No ale za tým sa pôjde, vieš, tam... Prte toto. To mi nehovorte. No ale čo čakáš, veď... To je bodovačka, proste niekto nepôjde na tie šprinty, bude čakať a potom bude strieľať ako túto Peťo, že sa pôjde proste smerom hore. Ale však to nevadí, veď. Ťažko zbierať body vo všetku, vieš. To je krátky pretek, to sa nedá. Koľko to má? 25. Aj, to je tak 33 minút, max. Aha. Podľa mňa. To bude rýchlovka. Ja som doba teraz priemerom 45. To bude trošku pomalšie. A tak 42-43, že sa pôjde.
A nie je nejaký zaujímavý equipment? Asi nie, že? Teraz čo by sa opatil kupovať? Nie nič. No mám celkom dosť tých papek. On ja, nie je do čo moc investovať. Kielo máš? 3,5 milióna. No teda máš skoro 4,5. No dobro, nemám garáž. Ja si za ne nemôžem nič kúpiť, aj keby som chcel. Tak môžeš, ale to sú také veci, ktoré nemám ani ja, vieš. To sú také blbosti. To si zraží, že na čo by to bude. Napríklad je ten Diamond, ten časovkársky špeciál. No čo s tým by som robil? No, presne, nie sú časovko, nejazdím, tak na čo mám, stojí tu tiež ťažké prachy. No, Peťo, zaujíma ťa 2,16 mám, tých 20 minút. 2,16? No. Aha, ja mám 2,10. No, vidíš, ak sa plakáme dobre. Paráda. Tu sa moc nenadreš pri tomto. 178 W. A toto je nič, to tam také. To je tým, že ten kadenc je dosť taký ľahký, vieš? Alebo tá kadenc. Ja neviem, či mal to 65 kg, alebo tak nejako? Alebo 60? No, vážne, to má 7 alevaty. No, jasne. Čak to je to, že tu, keď si ťažší na tých rovinách, to vieš, to on také točenie nohami. Samozrejme, pokiaľ ten výkon máš, no, čo ty máš. Už som to zdvihol na 2,16. Počkaj, vlastne som aj proti, nič to nepovedal. Okay. 95% 2,0, aha ešte 95% ti stopíše. 120 minút, no vidíš, tak to je v pohode. Však minulý rok o takomto času sme už mali pomaly také snehy, čo začal pribúdať. No teraz to nevyzerá dobre, hľad snehu. No zaujímavé, no. Dva týždne nehlásá nič. A teda to je také, že skiel plať, vieš chodiť vyslovene na zezdovky? Ani tam není. Musia nafúkať. Ja. Však tak, to je jediná tie akože umoc zasnežené. Ako na normálne to nehrozí, to je pravda. Dneska bol Tomáš u nás. Ale čo? No, tak sa vyjadril, že kutra. Asi ti predá toho tax, lebo on furt nemá ten orech. A čo tam potrebuje? Aký špeciálny orech? Na čo? On má 12, nie? Preto podľa mňa, či? Má sám 12. Ja, kurvi. A na čom to má? Na tom Venži? To má Tarma? Čo má? Venži má. Tarma. Osovko, sedmičku. Vezal sedmičku, ale na srame. To by je, no tak jak má asi Saki, že? Ale Saki má 6. Saki má starší. No, Janko Adamík, Janko Adamík. No. SO7 no. Bude. Na, no, na Husakva ukážem, hej? Na hliníkových kolesách ťažitkách. Prečo na hliníkoch? No, lebo sa na ňom predáva, no čo ti poviem. Jaj. To nie, že by chcel, to je, pretože to tam je. To má čo? Competition? Concarbon? Alebo čo to má? Čo myslíš? Neviem, prevedenie. Toto sposiaľ mi link, počkaj. Ktoré to bolo? Asi no, hliníkové kolesá to sú od experta. Expert už má karbonové. Takže to bude nejaký competition. No asi niečo také, neviem vôbec. Musím si to pozrieť, počkaj. Ale však kolesa si kúpiš, aké chceš. No len to už je zase ďalšia investícia. A neviem, a radenie tam bude mať aké, bude to mať na elektrike? Na strame elektrike. Na strame? Mhm, zase je 300. Asi rival. To už neviem, asi, možno. 12 kolová rival.
Mne sa nejako ten chrám nepozdáva, kurva. Mne zvadí hlavne tá vydržte baterky. To ma strašne irituje. To radenie, ja som bol taký z toho dojebaný. Prečo však dve pačky trážeš veľkú? A... Čak kurva, s akými požičal, nevedel som si ani zaradiť. Tam je pravá, radíš ťažší. Pravá radíš ťažší, dáva radíš ľahší a obidve naraz radíš veľká malá, nie? Dobre, radím? Tlačíš, iba reťaz odtlačaš. Keď si dobereš pravú tlačku, tlačíš reťaz, pokazete hore, ľavou ju tlačíš dole. Dole, áno. To je všetko. Ja tak, aha, čiže neposúvam tým smerom, kde mám ruku, ale tlačím ju. Do opačnej strany. Aha, dobre. Takto si to treba zapamätať, áno. To logiku dáva. Ako zatlačíš, tak vlastne to smer, ako ideš prstom, tak tam pôjde aj reťaz. Jo. Aha. A už keby ti to nevyhovovalo, tak si ju zmeníš. Nastavíš ju v aplikácii. Aha, že dá sa to prehodiť, hej? Jasné. To nie, a tým niekedy vieš, ja keď idem do kopce a radím obi dve naraz. Aj predbeg, aj zadek. No, to je také trošku nešťastné. No, na S-Worksoch nie, no na onem mi to padlo, na Kelly sa mi to padlo, ty to pozrieš, že mi to popadalo. No, áno. No, ale to sa však má. Na každom šimane máš tri možnosti. Ani mi jedna, sa mi dva, manuál. No, no ja mám manuál. Ja mám manuál, ale dávam si to, dávam si naraz. Obi dve tlačky stlačím takto naraz a sa mi to zhodí. Akože radí veľkú aj malú, vieš, zároveň. Áno. Aj predek, aj zadek. No, ale tie, one, komprival, etap, AXS Glove Metallic. No, aj mi to dal. Competition, jasné. No. Má tam power meter? Neviem, ale on má pedále. Aha. Takže skôr on, myslím, že nie. On má pedál, on má tieto, čo no. máme my. Power, hej, má. Ale Bardem Rival sa robí s power metrom komplet. Hej. Tak je žal, že keď to nepotrebuje, zvyšujem no, výskum, nemá rád. No jasno. Sa to začal byť. Hej, to už neviem. Či? Neviem. Štvorku myslím, že chcel, sa mi zdá. Ale nie som si istý, ale myslím, že štvorku. Aha. A tento prvá bicykel. Miloš. Miloš Dinarovič. Áno, a čo si ide kúpovať nový? No, tak niečo zloženie. Maťo Minarovič, to... nie? Nie, nie, Miloš, nie, jeho brat. Miloš, aha. Brat, ten chodí s nami, Maťo ten s nami už nechodí. Kedy si chodil, že Rišo? Parka bol, ale on skôr trénuje, vieš, on... A. On je ešte taký, čiže dosti na výsledky. Však aj Maťo mal nejakého S-Worksa. On má, áno, takého čierneho, ale to bola šťastie pečpa. No. Jo. Armaka. To mal krásny peťko, alebo aký mnohovič. Tento modrý to je taký vďačný objekt. Pre mňa. Toto sa dobre, to mám najradšej, toto je pohoda. Hej. To je tempo ideálne, keď chceš, tak si nastúpiš, potiahneš si. Keď nechceš, tak sa len tak vezeš. Ja nechcem nikdy. Vieš, a urobí sa skupina napredu, že nejdu 2,5, idú 2,7, alebo idú aj okolo 3. To už môžeš aj k tomu modrému. Zaujímavé. Ja to no. Že tam idú tak furt, vieš, tuto sa ide, že sa aj povolí pridá. No skôr je to občas, že tu je rovina, hen tam tie kopce, keď ideš, tak to na tej tempa, to je úplne jasné. No. Treba si vypnúť ten kontrol, lebo potom to pôjde. No, báchnem asi tých 50, lebo by mi stačí. Áno, ja mám 40.
9 aj to. Tak no, ja mám 42. Tak ja s vami na 50. No, 60. Tak ideš koľko? Tak ja by sme mali 50. Koľko dá, je jedno. Nebudeme to preháňať. Udorok sa blíži. Áno. Asi tak. No. Preto sa trajdeme von. No. Sa roštropikovať. Ja len budem mať nohy a tam pôjdem večer vytočiť. Trošku. No jasne. Na pár minút, alebo na to hodinu to stačí. Je dobré. No, ja nebudem mŕtvý zase, jak minule. Som došiel, pivol som, mal nohy jak vechte. Čak dobre, silový tréning. Pondelok roztočíš a vútor vidieš bomby. A však uvidíme, ako bude. Ale zaúspívame, vysoké. No. A Lukáš je vyžratý, to je zle. Ktorý Lukáš? No, Jurec. Je vyžratý? No jasne, malo bajkuje a ešte veľa žerie. Takže no, ten... Adam má 72. Čo si však, 83 má skoro jak ja. No. Ale však bol včera behať 20 kilákov. No však behať, hej. Koko za ten ináč by behať, keď idem tie očkepy. 4,40 na 130, ty bože, čo? To je nejak srnec, ty vole. No. Akože mal by som sa niekedy si on tak pre tú srandu prebehnúť kilometer, keď on kľúše. Čo si ty blázen, ja som minule skúšal túto pred domom sa rozbehnúť. Ty boha, to je jak rušen, keď sa rozbieha, počúvaj. Tupok sa trasol, hej? Hore dole, hore dole. A potom môžem zabrzdiť. A tak nemal by si začať akože vysoké tieto, vieš? Pozorne, pozorne. Hľadajte, počúvaj, tuto za plotom po lúke, som detiska učil voziť na motorke a som bežal veľa neho, no písa tu všetci naši smáli, že ty kokus, ja som presne vedel, ako sa to má bežať, aj som chcel pridať, ale nič, ty vole, nič. Hovorím, hen tam dole, tým betonom to rozpumpujem. Ani hovno. Janko, ja keď som basket zasvičal, hral vždy po dlhšej dobe, keď som bajkoval v lete, že som išiel basket hrať. Ja som, keď basket máš vysoké intenzity a potom zase časový odpočík. To som intenzita. No. Ja som ten basket začiatku hrával presne ako na bajku, jedno viate tempo. A to je lepé, však rýchlejšie sa nedalo, ale postupom času to už išlo lepšie, lepšie, ale tak ja som chcel a ako vravíš, nešlo. Nič. Ako vydržal som dlho, vieš, ja som vedel behať dlho, ale proste nič, no. Jaj, sranda. A kedy je mama prísť ten orech? Keď by som mu to raz vymenil, nech sa mu tu jeuzie furt na tom taxe. To ti neviem povedať. A prečo počúvaj ma vymenil to drivo za tax, Peťo? Neviem. Myslíš, že to má logiku? Nie. Nie, absolútne nie. Ja tomu tiež vôbec nerozumiem. Podľa mňa tí taxi nemajú, sú není až také, by ja som povedal, na výdrž. Že počúvaj, chceš to prenášať, alebo čo s tým, akože kvôli čomu? Áde tak, zmena. Ha. Ale že rozmýšľal nad Neom, a vrať si tak, kokos tak... Tak Neo, vieš, vyššia rada, hej, pochopím aj, zebereš aj druhú značku. Ale že prejdeš na po nižšie, triedu nižšie, a ešte, podľa mňa ten tax není až tak spoľahlivý, dajme tomu, jak je to SNL, vie. Ale je, vieš čo je, akože ja si nemám nejaké problémy. Je to také, ako keď ideš porovnávať Mercedes a BMW, dajme tomu. Máš toho hodne podobné, ale proste akože to by som nejak neriešil, len ani mne to hlava nebere, že prečo vlastne ideš z vyššej do nižšej, keď nemusíš ani prechádzať. No. Nerozumiem tomu, ale ja sa nestarám, vieš no. No, nechodí on také látky, vieš, on nejazdí také tréningy, aby vyťažil tých 2000 W, čo to, nikto z nás to nedokáže vyťažiť. Ano, však to je jasná vec, že nie, len tam sa jedná potom o ten zetrvačník a o to všetko, že proste napríklad, tak. Keď si zebereš túto direto alebo drivo a zebereš si to sújto, tak vieš, každý ti povie, že to sújto, no není to už to také. A pritom to má len menší výkon, vieš. Tak ale funkčnosť je to všetko to isté, ale že už povie, že no, tá spolahlivosť a presnosť už není taká ako
príjem tých vyšších. Mne sa páčil napríklad aj ten Saris a ten má najväčší zotrach zo všetkých. Kokoza to išlo ako keď si rozhľadol kopcom, to si kružil nohami jak blázon a on to aj nešlo. Najkažšie pre 150 vatov, vieš, a nič. To sa rozvrcelo a už tomu pridať bol problém. Ako z tohto driva, čo mám, si viem jedine predstaviť už je ten bike trenažer, ako má váhu. Áno, áno. Ako má Láco. No, také niečo. Ale... A Láco na tom ani jazdí. Šetrí na oče časy. A nikomu nie sa skúšal aj starý. On jazdí. Jazdí na trenažeri. Zas no možno, že ten posed, vieš, že... No, jazdí na Neo stále. Na... No. Nie je to Neo bike, ale Neo ako klasické no. Neo. Na trenažer, čo je na bike normálne, na automate. Uh-huh. A tam má ten starý, to Venžio, čo mal Janči Adamec. No áno. Lebo ja rozmýšľam, že si oné dám úterek, že si tu tiež hodím Venža. No tak daj si kľudne. Nech to tam má ty. No. Už je, už, Janko, už ide sezóna. Nemyslím, že urobím nejaký zázrak, ale tak lepšie to také pohodlnejšie. Ale zase tak. Je to tu láma zbytečné. No, ešte daj si pedále. Ešte by som chcel skúšať dosku. Hej, že máš nákladanie. Táto to je tá, jak sa to volá, jak sa im to nadáva, neviem, teraz poviem to pomenovanie, to čo myslíš, ten čo špecifický názov anglický, aký to má? Jaj, Power plate, aký plate to je? Nejaký balance plate, nie balance plate. Každý to poslovel volá. Hej, ale nejaký plate to je, ale neviem teraz rýchlo aký, pláte. Ale myslíme to isté. Jo. Ačkaj, co hneď pomenú. Čo hoši, ja tu jazdím na starom rozbitom highbike-u, popukanom, na prázdnej duši. Hanom Deo, počúvaj ma. Len na Rafiku nejakom a to je jedno. Toto je vyslovene náštred na vaty. Minule som si napúkal. Ja som nepúkal, že asi 3 roky, ale na Rafiku jazdím. To čo má za dres? Že Quark? No. No fuj, aký škaredý, daj si ten oranžový. No nespomeniem si. Rocker plate. Ale to myslím, rocker, že... Áno, rocker plate, presne. Ale to je ale... značka. Rocker plate je značka. Hej, aha. Ale myslím si, že ako takto na vaty a na toto, že to bude späť škodiť, ako pomáhať. Akurát, asi. Že máš ten balans na tom bicykli, že si trénuješ ten balans, ako dajme tomu na válku. Mišo Trunda má tento rocker plate, nejaký že homemade a presevralo, že vaty skôr na tom strácal a ja si tiež no. Takú napedal ako ja na kombináciu a že vaty skôr strácal ano. A že potom to dal dole a že jazdí bez toho, že ho predáva. No. To je len taká, ako aby si mal pocit toho bicykla, že sa tu naklápa, že musíš držať tú rovnováhu, ale takto do tých závodov a do tohoto všetkého je to spešná obťaž. No. Asi, ale zase na druhú stranu, že je to príjemnejšie na tú chrbticu, no, že tak netrpí údajne. A ten Láco s tým hrudným pásom čo vymyslel? Neviem. Tam stačilo to len prepolúvať, naopak otočiť baterku do toho, vieš, a zase vrátiť. A spravil to? Možno, tak, to sa tak resetuje. Kurva nevedel, som mu to aj začal písať, ale potom som šoferoval v aute. Som mu to nedopísal, na to zabudol. Ono sa to tak resetuje, niekedy to stačí a to pomôže, lebo Milánovi viem, že to raz robilo hnuto. Hej, a potom vyskúša tie finty, akože urobte sa s hadmetrom, nepomohlo. No. Tak by sa stala do Kanady. A čo, opravili? Dobre. Zadarám. A máš doma? Hej, však ja na ňom jazdím, mám vybrať tú baterku, sem tým vám pedále. Aha. Ale rozmýšľam, že potom chcem tak odložiť bokom, už keď od Tomáša úspešne odstúpim, si urobím porovnávačku, ako budú vaty, aké to bude dobré. Tak vieš, nebude stačiť aj ten trenažer, nemusím tam riešiť tú. Áno, áno, si nechám
ešte človek nikdy nevie. Zatiaľ si nechám. Nepotrebujú predávať, vieš, takže... Hej, hej, zbytečná je predáva, ale nemusíš ničiť aj... Tak. A ja musím Miša ešte vyzaučkovať, veď ten má moje kúku aj strenu z veľmi zvládne prom. No daj mu pozauši. Ja, to je pravda, presne, nech si pozrieť niečo. Už riešil tie pedále, ja si ich nekúpil, daj mu pozauši, nech si ich kúpi. Že nemá lepšie. A bude teraz za nejakých 620, či ako vychádzali? Alebo 600, neviem, či neviem. Duali. Že ich mohol mať. No ja sa to nemôžem vynachváliť nejako, za mňa akože je topka. To si veľmi spokojný. Pedálny? To si dobre vymyslel. To bolo... Niekedy treba zariskovať, vyskúšať a vidíš to. Hej, ale to však veľmi dobre, vieš, že aj tá vydrž. Že vydrží to fakt dlho, nemusí to nabiať každú chvíľu. Aj tá vydržá dlho, aj ti ponúkajú dosť informácií. No a ešte najväčšie máš autokalibráciu, či nepodlieha takým teplotám. To je tak, také drobotiny, ktoré potešia, vieš, že... A presnosť akože teda dobrá, no. Aj keď ty mi neveríš, ale... Nie. Ale dobrá. Nie, dobre, to proti tomu stať, že sú to som to mal, ty pokud to je. To je jedno. A tým, že sú ešte duali, to ideme aj túto na zlište. Vieš, keď ja si mám tú kruku? Jaký? No čo? Prišlo? Ranže ešte, že aj tým, že sú to duali, že keď jazdím tu na tom zistiam tú kľuku, tak nemáš šancu tie vaty udržať také, lebo tam len násobíš. Ano. Čiže keď pohodíš, tak pohodíš dvojnásobne viac a keď trošku pritlačíš, pritlačíš dvojnásobne viac. Čiže tam to viac skáče. A tých pedálov, akože keď idem, tak to je krásne, rovno, vieš. To je súčet, proste tam je to jednoduché. Nenásobí sa nič. Takže za mňa tie pedálky, to je akože topka. To je super, oboje strané, paradička. A potom, Peťo, ty máš ako? Ty máš kľuky čisté? Ja mám ľavú kľuku, Ultegrovú. A Stadžes? Power. Iba jednu jaký? Stranu. No, ale jaký? Powermeter? Powermeter? No. Či čo myslíš, ako znamená? Môže... Powermeter, značku, no. Momentálne to zobral 4 III. Išlo? Sa čítajú, Porajs. Áno, áno. Ja som mal tiež na Ultegre, ale ten Stadžes. Koko to ti robilo halu, s kým to rátalo, krížom, krážom. Tým som nebol. Kvark som mal, pavúka, čak to si mi tam ty prehadzoval. A to som bol za vami. No, za Majom som bol. Majo. No alebo Majo, lebo tam je taký priebaný kľúč na toho pavúka, vieš, ale 50 eur to stojí alebo koľko. No tak ste mi to tam zazúvali a dávali ste mi tam ten Quark bol suprový, to dobre ukazovalo. Aj presne, to išlo ak trenážer, uhu, dva hlavé kľúčky. Ten si predal? No ja som predal aj zbytky koľko. A ten čo takú plánie videl, čo kúpie? Ten nevedel ani čo to je, som mu vysvetlil, ale dobyče pol hodinu, na čo je ten wattmeter. Wow. No, a ja som mal toho Viasa, vieš, takého toho čierneho na Ultegre. Pekný bol, to bol pekný bajk. To bol najpeknejší vysvetlil, aký som videl. Vy ste ho tam mali dole na stene zaveseného. Som chodil na noho nazerať do píče, mi som strašne ľudil. Ale ste mali 50 Česku a ja našiel na českém bazoši 58. To som mal také na hranice, 58 je od 182 hore a 56 je do 184, vieš, tá 56 by mi vás pasovala. A bolo to voľnúci, bolo to voľnúci a za 3,5 tisíca to vychodilo, hovorím, kurva, idem ho zebrať, aj keď ho u nás predám. Najšiel som ho zebrať, celkom mi pasoval, nebolo, prehodili, dali ste mi tam kratší predstavec, som si zehnal predstavec, ste mi zmenili, tam bola 120, dal som na 110 alebo na 115 a perfektne sedelo mi to. No som tam ešte asi nebol, Janči, ja si toto nepamätám vôbec. A bol si tam, bol, hej. Hej? Hej, jasne. Ale ešte ste sa tak dobre nepozvali. Pred dvomi rokmi. Aha, môže byť.
Bol si tam určite, ako sa tam videl. A tak ešte, ako bol ešte ten nový zákazník, to ešte je. To ešte začínalo. Áno. Na nový. Na nový predaj. A kde si ty bol predtým? Na starým Teckom. V meste, no. Na Teckom. To ešte pamätám, keď tam bola. Ale to ešte nepamätám. A tam som chodieval často. Ako bol sa SNP ste boli, nie tak z boku. Áno, áno, áno. Ja si pamätám len toho menšieho takého. Taký trošku silnejší. No, Peťo Mintuk. No. To si pamätám. Však ten je teraz hore pri onem. Áno. Pri Nike. Áno. Pri Nike, no. A čo, už máte predobinávku? Direct Energy stresov. No, toto ešte není, lebo však vieš, bicykle sa až teraz predstavili. Hej. Takže Specialized bude robiť asi nejakú, typuje maximálne rámovú sadu urobil. Aj. Čiže žiaľ, že či ako dresia takéto hovadiny, ale o to ide. Či handry, či ešte nemáte. Ak zostali u Sportfulu, tak určite no, sa Sportful. Veď Peťo má 10 rokov zo Sportful, už podpísal zmluvu. Má 10 rokov. Kto, Peťo? No. Či Direct Energies? Nie, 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 Peťo. 10 rokov? 10 rokov zmluvu podpísal teraz pol roka dozadu asi, alebo kedy. Tam aj počúvaj, počúvaj, však to pre... Však to preto bolo otázne, vieš, lebo on mal ísť do Dekeniku. Tam by nebol problém, lebo oni majú special bicykle, síce dresy nemajú Sportful, oni majú, neviem ani to, Latexko alebo koho. No. Latex majú. No, Latexko no. Nie? Či ak... Hej, asi tie majú, no. Ale také. No. A hovorím, no to by bol jediný problém, že to by rýchlo vymenili. No a potom Dare Generi povedal, že bere aj special a bere aj Sportful. No tak to už bolo vybavené. Vieš, tam bolo rokovanie, tam bolo späť rokovanie o tomto, vieš, že nie, že Peťo by nešiel, alebo čosi, ale tam bolo o týchto, lebo ty o tom pochybujem, že special by si ho pustil len tak preč. Tak aj zlovi, nemôže. No, veď to keď si zoberieš, ktorý rám má narobených, alebo ktorá firma má narobených toľko produktov Peter Sagan, ako má on. Vieš, ty prílby, topánky, celé ty kolekcie. Hej, a najčas rád, že furt sa to predáva. A furt sa to predáva? Pit, no, že to jednoducho... Tak proste to predajú stále. No. Že to jednoducho nezeženeš ani tie veci. Kurva, ja som nahanal tú prílbu do púča po celom svete. Vidíš, Janko je typický príklad toho konzumu, že prečo sa to oplatí. Poďte, už máš 60, nie? Však ja už mám 53. Ja mám 61. No tak už stačí, či ako? No však dobre, však poď, ja čakám, že kedy dotočíte. Ja však, ja skočím, práve som prestal šlapať. Ale vy to ešte, ak chcete, ne, stačí. 53, pozdrav, že už som aj nadčas. Peťku, ty máš koľko? 48 teraz. No to ešte musíš točiť ty. Akurát túto rovinku dám, ja som pol. Teraz sme prešli popod most, takže akurát rovinku a finito. Ja idem one trombajk nastaviť, chlapci. A dáš si oranžový dres, ty trombajk. Oranžový dres aj oranžový trombajk si dám, takže to tam ovšem pôjde. Aha, Ride Recapitulation to spraví, keď to dá stop. Dobre, tu tie sranda. Priemerné vaty, intenzity, všetko urobíš statistiku nejakú takú základnú z toho. Nie je zle. Zicím, čo je do piče. Už ho nemáš ten probajk? Return mi napísalo, čo to je?
Ty sa musíš vrátiť zase na načiatok a musíš zase našlapať 50 tisíc. No. Nie, to... on im... ne, nemám onú výchylu. A to pre takých šedivých. Ty čo šediví, ty nemusia. No. Až poviem ti, že po tých pretekoch vždy Peťo by tu ten Tomášov trenážer ešte stvrdí takto Novotovi, ako to všetko vypaluje z toho. No, zle, ja nezabehneš. No, tu píš. Ale ešte dobre, napríklad je dobre urobené už to koleso, je také draplavejšie. A proti tomu sa nám fúkša, neprehrieva sa až tak. Ten starý to bol proste, keď sa chytil tie platne, to bola normálne hrej, to je riadne. Keep clean, you are complete. 1283 km. Až sa sem čítam, mám trombajky. Čo mi tam niekto si skerovala vyskačujú. Kde to bude ten trombajk? Pod zvyhtom. Na konci. Až dole? Jo. Tam nemá to. Čo nemám ho tu do piče? Máš to prejdené? Podľa mňa nemá. Vydrž, ešte idem raz. To náspäť do tej mapky. Pozri challenge, že ti fakt máš tam akože 50 tisíc. No lebo tu máš ak z Viftu, mám jakýsi aero. Len bacha, lebo pozri si tie challenge, Janko, lebo completed máš aj za 8848 metrov, akože Everest, ale musí mať... Tak nič to nerozumie. Percente komplit mi tam už píše, 50 000. Ríšo, nič nerozumieme. Čo si s tým urob? Strašne ti to chrčí. Čakaj.